Kto by nechcel byť šťastný? V kútiku duše asi každý z nás. Psychológovia a filozofi sa od nepamäte zapodievajú otázkou, či človek má byť iba šťastný, alebo aj utrpenie patrí do jeho života. Milí diváci, dnes bude reč o psychohygiene. A nielen to, v tejto téme sa pokúsime zájsť ešte ďalej a pozrieť sa, ako si udržať dlhodobý pocit spokojného a šťastného života. Mojím hosťom je dnes Aleš Bednářík, psychológ, spisovateľ, tréner komunikačných zručností a hepitarián, tvorca konceptu Psychológia šťastia. Vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak sa pohodlne usaďte a spoločne sa pozrime na to, o čom to dnes bude. Vítajte pri sledovaní relácie Okna duše do Korán. Pán Bednářík, takže hepitarián, sám seba tak nazývate. Kto to je? Hepitariánom sa človek narodí alebo sa ním musí stať? Trochu nám to približte. To je novotvar, ktorý som si vymyslel. A to, s tým je spojený taký príbeh, že som išiel za kamarátom do krčmy v električke smerom na Trnavské Mýto v Bratislave. Je zastávka Salesiáni. Uh-huh. A ak som sedel v tej električke, tak mozog väčšinou nemá čo robiť a sám si vyrába prácu. A môj mozog počul, že zastávka Salesiáni, uh-huh, a začal voľne asociovať Salesiáni, vegetariáni, hepitariáni. Uh-huh. Takže v podstate ani nemôžem hovoriť, že som to vymyslel ja, lebo to tak samo vzniklo. Ale tá odpoveď na otázku, že čo to je, je to podobné ako s tými vegetariáni, preto sa mi to zapáčilo ako slovo, že aj vegetariáni z nejakých hodnotových, zdravotných a iných dôvodov niektoré jedlo jedia a niektorému sa vyhýbajú. Mm-hmm. A to sa mi zdá ako dobrý princíp v tom, že keď chce človek žiť dlhodobo dobrý život alebo šťastný život, tak je dosť vecí, ktorým je dobré sa vedome vyhýbať a nerobiť ich, alebo ich robiť menej. Mm-hmm. A potom je dosť iných vecí, ktoré sa dajú robiť, a keď ich robíme, tak sa nelen cítime dobre, ale aj tie štúdie ukazujú, že majú tie rôzne veci, o ktorých budeme rozprávať, vplyv aj nelen na psychiku, ale aj na fyzické, mm-hmm, zdravie, nelen na nás samotných, ale aj na rodinu a na vzťahy, v ktorých sme zapojení. A o tomto všetkom môžeme rozprávať. Príklad s vegetariánom sa mi zdá veľmi dobrý. To je človek, ktorý si vyberá vo svojom živote veci, ktoré pokladá za pre seba vhodné. Vyberá si teda aj hepitarián. Je to prístup k životu, ktorý je charakterizovaný výberom niečoho alebo odmietnutím niečoho. Ako to teda je? Je to nelen o voľbách, uh-huh, aj o tom to je, ale je to aj o tom, čo robíme. Čo robíme, uh-huh, každý deň. Ono, všetky tie veci, o ktorých sa budeme rozprávať, sú o tom, čo aktívne robíme a vieme si to normálne zakomponovať, mm-hmm, do nášho každodenného života. Hej? Že s emóciami vieme pracovať aj tak, že ich nelen vyhľadávame, ale aj ich môžeme vytvárať. Vytvárať a do istej miery samozrejme regulovať. Hej. Vráťme sa ešte ku konceptu toho šťastia. Dalo by sa povedať, že je šťastie istá ľudská potreba? Je to ľudská potreba? Hej, keď vidíme z toho, že každý človek prežíva slasť a bolesť, hej, že na to sme telesne nastavení, a na tej psychickej úrovni je akéby tá psychická slasť a to psychické utrpenie, mm-hmm, tak to máme zakomponované všetci v sebe. A je prirodzené, že sa snažíme vyhľadávať tie príjemné veci a vyhýbať sa tým nepríjemným. A akorát, že toto není úplne najlepší prístup. Že dobrý prístup je vedieť pracovať aj s tým príjemným, mm-hmm, a vedieť pracovať aj s tým nepríjemným. Mm-hmm. V podstate to je akoby odpoveď na ten úvod, čo ste hovorila, že či ku šťastiu patrí aj utrpenie. Hej? Že nelen, že patrí k životu ako takému, ale ukazuje sa, že ľudia, ktorí vedia pracovať s tým utrpením, dokonca aj s ozajstnou fyzickou bolesťou, mm-hmm, až po to utrpenie treba, že nám zomrel niekto blízky, mm-hmm, tak tí ľudia, ktorí vedia s tým pracovať, sú šťastnejší ako tí, ktorí s tým, mm-hmm, nevedia aktívne pracovať. Že patrí k tomu aj toto. Neviem, či sa neopýtam nesprávne, ale aspoň to skúsim. Dala by sa potreba cítiť sa spokojne a šťastne vo svojom živote. Každý by sa tak chcel cítiť, niekam zakomponovať v tej tzv. Maslovovej pyramíde potrieb, o ktorej vieme, že vo svojej základni má tie základné potreby, ktoré by mali byť naplnené. A nad nimi sa postupne vrstvia také tie sofistikovanejšie, mm-hmm, potreby. Kde tam je miesto pre potrebu šťastia? V podstate všade. Ne? Že, mm-hmm, keď si zoberieme ten úplný spodok, že ten pocit
to uspokojenie základných potrieb, ako že mať pocit bezpečia, mať strechu mať na hlavu, byť najedený. Tak to sú tie veci, ktoré súvisia s tým základným pôžitkom. Hej? Že my nejeme len preto, že sme hladní. Teda je dobre, ak jeme iba vtedy, keď sme hladní, ale zároveň si vieme to jedlo užiť, alebo ho jesť akoby popri niečom inom a ani nevieme, že jeme. A napríklad sa ukazuje, že ľudia, ktorí si vedia užiť to jedlo, vychutnať si ho, hej, to vychutnávanie prispieva v nejakej miere šťastiu. Môžeme mať ľubovoľne veľký parádny barák a môžeme byť v ňom úplne nevedomé, že iba ho užívame, alebo môžeme si z času na čas uvedomiť, že je úžasné, že máme strechu nad hlavou, že máme kde prespať, lebo to není bežná vec. Aj keď teda stále to je častejšie a častejšie. Hej? Ale keď sa porovnáme s inými krajinami, kde ľudia nemajú žiť, kde bývať, to... tak toto je... A idem ďalej. Hej? A potom sú tie vzťahové rozmery. Hej? Že byť milovaný, byť uznávaný, tak jedna z najväčších, akýby najväčších zdrojov šťastia sú práve dobré vzťahy. To znamená, že keď sme vo vzťahoch, kde nás milujú a my milujeme druhých, kde nás obdivujú a my obdivujeme druhých, kde niekoho rešpektujeme a nás rešpektujú, tak toto najviac cíti potrebu šťastia. A potom, keď mám tú pyramídu úplne na vrch, tak tam je to o tej sebarealizácii. A zasa ukazuje, že keď robíme veci, v ktorých sa vieme, napríklad vieme svoje silné stránky ukázať, tak sme šťastnejší, ako keď robíme prácu, ktorá nás nebaví a nevieme sa v nej realizovať. Zaujímavým spôsobom sa ten fenomén šťastia akoby ťahne naozaj všetkými vrstvami týchto ľudských potrieb, od najzákladnejších až po tie najsofistikovanejšie. A je to teda určitá červená niť, ktorá sa možno ťahne celým životom človeka, ak si to vie uvedomiť a ak si vie pre seba vyhľadávať tie zdroje šťastia. A keď sme teda pri človeku, existujú nejaké predpoklady u ľudí, už teda individuálne predpoklady, prípadne aj rozdiely, kto môže mať to šťastie ako keby v živote viac prítomné, kto menej. Začneme napríklad od biologických daností alebo genetických daností a postupne prejdeme cez výchovu, životné skúsenosti. Aké sú tie individuálne rozdiely v tom predpoklade byť šťastný? Hej. Tie individuálne rozdiely sú, však vy ako lekárka viete, že keď chceme skúmať, ako genetika na niekoho vplýva, tak si zoberieme jednovaječné dvojičky, ktoré sú identické a ideálne je ešte zobrať si také dvojičky, ktoré po narodení boli oddelené a žili niekde inde. Tým pádom vieme oddeliť to genetické od toho odlišného prostredia a výchovy. A naozaj z takýchto štúdií je dosť, není ľahké ich urobiť, lebo takých dvojičiek, ktoré žijú oddelene, není veľa. Ale sú štúdie, a tie ukazujú, že asi 50% toho, ako máme mieru šťastia, to ovplyvňujú gény. Aby som bol konkrétnejší, naozaj sú ľudia, ktorí keď sa ráno zobudia, tak bezdôvodne sú šťastní ako blchy. Minimálne sú dobre naladení. Sú dobre naladení, vyskočia z postele a už sa majú dobre a ešte sa ani nič nestalo. A to sú tí, čo dostali toho viacej. Tomu sa aj dokonca hovorí, to je, že happiness set point, čiže nejaký bod šťastia. Základného pocitu šťastia. Základného pocitu šťastia. A sú ľudia, ktorí ho majú celkom nízko a to sú tí, ktorí sa ráno zobudia a frflú a sú nespokojní a ešte ani sa nič zlého nestalo. A to by vyzeralo celé zle, akoby, že to máme len geneticky, ale našťastie sa ukazuje dve veci, s ktorými ľudia nepočítajú, alebo počítajú naopak. Veľká časť ľudí má mylnú predstavu, že tie vonkajšie okolnosti tie zásadne ovplyvňujú, ako sa cítime, ako sa máme. Hej, že keď nás niekto naštval, tak sa cítime zle, lebo nás niekto naštval. Keď nám niekto urobil niečo dobrého, tak sa cítime dobre, lebo nám urobil niečo dobrého. A je to naozaj tak? A není to úplne tak. Tak vysvetlím. Ukazuje sa, že tieto vonkajšie vplyvy, dokonca aj mimoriadne silné vonkajšie vplyvy, napríklad, že zažijeme, ja neviem, nejakú bitku, sme svedkami nejakého násilia, čo má traumatický dopad na nás, ale ukazuje sa, že veľmi rýchlo sa z tohto vieme dostať. Ukazuje sa, že z tých 100%, že prečo sme šťastní, 50% je genetika a iba 10% sú vonkajšie okolnosti. A posledná vec, a čo je to posledné? Posledná vec je, že 40% toho, ako sa máme, ako sme šťastní, je ovplyvnené tým, ako sa správame, čo robíme, ako sa rozhodujeme, ako pristupujeme k veciam. A spojím to napríklad s jedným zdrojom šťastia, hej? Že
Jedným zo zdrojov šťastia je pobyt vonku v prírode. Uh-huh. A sú ľudia, ktorí keď idú do prírody, tak si to tam užívajú naplno, aj tie zvuky vtákov, aj tú vôňu lesa, uh-huh. aj to, že môžu chodiť, čo je pohyb, čo je ďalší zdroj uh-huh. šťastia. Uh-huh. Ale sú iní ľudia, ktorí keď idú do lesa, tak tam cítia len stres. Všade musia byť kliešte a dostanem nejakú chorobu. Hej. Je to tu smradlavé, miesto toho, aby to vnímali uh-huh. ako voňavé. A je to o tom, aké máme presvedčenia, uh-huh. je to o tom, aký máme postoj. Dokonca ten istý uh-huh. človek môže k tej istej veci jeden deň mať jeden postoj a druhý deň iný postoj a bude inak reagovať. Čo určite závisí od toho, ako je v ten deň komponovaný, a to je zase otázka ďalších vecí. Zaujíma ma s týmito 40%, ktoré sa ukazujú ako významné, pretože tú genetickú zložku nevieme ovplyvniť. Vplyv vonkajších faktorov sa ukazuje ako malý, ale to jediné významné vlastne je toto. To sú určité nastavenia alebo možno hodnotenia situácií, ako ju vyhodnotím, napríklad ten pobyt v lese, ako to ja vyhodnotím, ako vy to vyhodnotíte. A s tým sa ale dá pracovať. Hej, ako určite jedna z tých kľúčových vecí, ktorá je zdrojom šťastia, je, že ako pracujeme s negatívnymi myšlienkami, to je prvá oblasť, a ako pracujeme s tým, že si pracujeme s presvedčeniami ako takými. Mm-hmm. Hej, že naozaj to je o tom, že ja môžem zmeniť a vymyslím si, že treba, že bojím sa psa, hej, že mm-hmm. bojím sa psov. A že aj v psychiatrii sa pracuje, alebo aj v psychoterapii sa pracuje so zmeneným presvedčením, uh-huh. hej, že môžem si povedať, že OK, mám zlú skúsenosť so uh-huh. psom, ale môžem postupne nelen meniť svoje presvedčenie, ale aj meniť svoj zážitok uh-huh. so psom. Hej, a toto sa ukazuje, že ovplyvňuje mieru šťastia. Tí ľudia, ktorí zbytočne veľa pracujú napríklad s tými negatívnymi presvedčeniami, uh-huh. ktoré nejako nepomáhajú, naopak uh-huh. im ubližujú, ale nevedia sa z toho dostať von. Nevedia sa z toho dostať, hoci možné to je. Možné to je a sú na to rôzne postupy, či už terapeutické, ale aj také ako bežné. Mm. Poviem príklad, mm. že mne sa často stáva, aby som bol osobný, že idem trolejbusom na hlavnú stanicu, aby som stihol vlak. A v Bratislave sú zápchy. Hej? A teraz stojím v tom trolejbuse, trolejbus sa nehýbe, viem, že mám stihnúť vlak a začínam mať stres, že ja ho nestihnem. Takže v hlave sa mi deje to, nestihnem vlak, čo budem robiť, nestihnem vlak, ďalší už nejde, jak sa dostanem do Košíc. Hej? A zrazu toto mi ide do kolečka. Prvýkrát, keď si človek uvedomí, uh-huh. že ja nestíham vlak, tak to je dobrá myšlienka, lebo mi môže pomôcť hľadať alternatívne riešenie, ako tú situáciu zvládnuť. Ale keď není iná alternatívna situácia, lebo som zavretý v trolejbuse, on mi neotvorí, tak aby sa mi to objavilo v hlave 3-krát, 5-krát, 7-krát, 10-krát, to je veľmi stresujúce. A existujú postupy, ktoré sa ukazujú, že pomáhajú sa zbaviť týchto negatívnych myšlienok, ktoré omielame. Uh-huh. Napríklad, no? Že prejdeme z hlavy akoby z myslenia, prejdeme na telesnú úroveň. Uh-huh. Takže existujú cvičenia všímavosti a všímavosť mindfulness po anglicky, keď to niekto chce nájsť, tak všímavosť je jedna z veľmi užitočných techník, ktorá pomáha napríklad zastaviť práve toto omielanie. Uh-huh. A jedna z tých techník je prejsť na fyzickú telesnú úroveň. Čo to konkrétne znamená? Napríklad, že keď stojím v tom trolejbuse zavesený na tyči, uh-huh. tak začnem si uvedomovať, v akej polohe mám telo. Napríklad, uh-huh. že ako mám rozložené nohy, či uh-huh. som rozkročený, kde mám napätie, kde mám uvoľnenie. Čiže ako sa cítim v tele? Ako sa cítim v tele, vnímam aj ako mám polohu tela, uh-huh. môžem prejsť na vizuálny, akýby zrakový signál, začnem si uvedomovať, že vidím vonku, ako idú, môžem si hovoriť, že muž, žena, starý, uh-huh. mladý, uh-huh. že prepnem pozornosť uh-huh. na zmyslovú úroveň a ukazuje sa, je to veľmi jednoduchý princíp, pretože my vieme mať, keď si predstavíme mozog alebo vedomie ako internet, uh-huh. hej, že tam sa skrátka zmestí iba cez ten kábel, ktorý máme v hlave, sa zmestí iba nejaké množstvo dát. A my tie dáta, keď máme len tie negatívne myšlienky, tak my ich vieme akoby vytlačiť tým, že presmerujeme pozornosť na niečo, čo máme vždycky k dispozícii. Uh-huh. A vždycky k dispozícii sú vnemy zrakové, sluchové. Senzorické vnemy a telesné vnemy. Hej, to, o čom sme rozprávali,
Kebyže sa ma aj niekto pýta, že čo sú najdôležitejšie veci pri práci so šťastím, tak jedna z tých najdôležitejších vecí je vedieť pracovať so svojou pozornosťou. To znamená, že čomu venujem svoju pozornosť, to bude môj život. To je a keď veľmi venujeme dôležité. Pozornosť veciam, ktoré sú negatívne, ale v zmysle, že nám ublížujú, robia nám niečo nepríjemného, tak taký bude náš život. A keď presmerovávame pozornosť na veci, ktoré nám robia dobre, tak náš život bude iný. Dôležitá vec ale je, že to není o tom vyhýbať sa tým veciam, ktoré sú negatívne. Hej, že skrátka všetci máme konflikty, problémy, stres. Ale zase je to o tom zamerať sa na ten konflikt, na ten stres, tak, aby sme ho konštruktívne spracovávali a neďalej ho rozvíjali tak, ako sme o ňom rozprávali, že omielame do kolečka. Takže napríklad jedna z najkľúčovejších zručností je vedieť pracovať s tou svojou pozornosťou, nenechať sa odlákať niekam. To smerom do negatívnych myšlienok. Do negatívnych myšlienok, alebo si uvedomiť, že ja teraz už tretíkrát rozmýšľam o tom istom negatívne znova, musím to zastaviť a keď tak o tom rozmýšľať konštruktívne, že mám nejaké riešenie alebo nemám. A keď nemám, tak treba zastaviť ten nezmyselný kolotoč. Strašne mi to pripomína prastaré slovenské príslovie, ktoré hovorí, že čo nás nezabilo, nás posilní. To znamená, aj o negatívnej skúsenosti v živote, spomenuli sme hádky, konflikty, problémy, vlastne môžeme začať rozmýšľať iným spôsobom, konštruktívnejším spôsobom, a dokonca z neho možno aj vyextrahovať nejaké ponaučenie. Hej, jedno z tých ponaučení je, teraz si budem robiť trošku srandu, jedno z tých ponaučení je, že platí aj to, že čo nás nezabilo, to nás môže aj naozaj oslabiť. Áno. Lebo to platí tiež. A takže keď si zoberieme akéby celý život komplexne, čo nás nezabilo, to nás môže aj posilniť, aj oslabiť. A nejakú časť toho máme v moci. Sú veci, ktoré naozaj nás oslabia a nič sa nedorobí, musíme sa tomu odovzdať. Je, že keď nás zrazí auto a prídeme o schopnosť chodiť, najlepšia vec je vedieť sa s tým zmieriť a potom začať žiť život tak, ako vozíčkar, hej? Ale musíme najprv prijať to, že nás to oslabilo. Áno, takže platí obi dvoje, že môže nás niečo aj oslabiť, aj posilniť, ale je dobré vedieť s obi dvomi pracovať. Hej? A šťastní ľudia vedia pracovať aj s prijímaním reality a aj s konštruktívnym spracovávaním toho, čo sa nám deje. Áno, k tým emóciám, ako sme o nich hovorili, čiže dokážeme ich čiastočne regulovať. Máme pred sebou toho fiktívneho človeka v trolejbuse, ktorý nestíha ten vlak. Áno. A vieme s nimi pracovať odvedením pozornosti, vieme pracovať tým spôsobom, že presmerujeme svoje myslenie. A čo k tým emóciám? Viete, regulácia emócií je veľmi ťažká vec. To sa ťažko dá naučiť, to sa dá niekedy aj ťažko vysvetliť. Aj samotní terapeuti veľmi dlho študujú metódy na reguláciu emócií. Ako to máme s tými emóciami? Kde oni vlastne sú v ľudskom tele? Hej, ono, tie emócie vznikajú v strede, akoby v mozgu, tuto dole, v limbickom systéme. A je to akoby jedna z tých starších častí mozgu. Preto ich aj vieme horšie kontrolovať, lebo si žijú vlastným životom vo veľkej miere. Áno. A emócie ale cítime vďaka tomu, že ten limbický systém púšťa signály do celého tela. Hej? Že my cítime, keď sme vzrušení emocionálne, že nám viacej bije srdce, že rýchlejšie dýchame, že sa nám pohybuje teplo, trebárs z žalúdku. A vďaka tomu cítime fyzické prejavy tých našich emócií. Má každá emócia fyzický prejav? Má asi každá emócia, taktože... Asi má. Emócie majú rôznorodé fyzické prejavy a majú svoje aj typické prejavy. Takže my vieme podľa toho, ako sa cítime, si aj uvedomiť, že aha, toto je asi skôr hnev. Alebo aha, teraz som asi smutný. Lebo naozaj je kopec ľudí, ktorí nemajú to prepojenie s tým svojím telom také, lebo sme boli učení napríklad, že venuj pozornosť práci a tomu, aby si niečo zvládal a obetuj sa v tom a nevnímaj svoje telo, lebo napríklad emócie nám častokrát zavadzajú. Že nám zavadzajú v rozhovore alebo vo vzťahoch, tak ich potláčame miesto toho, aby sme robili s nimi niečo iné, napríklad si ich uvedomili. Ale keď chceme s tým pracovať, tak jedna z vecí, ktorú každý zažíva, je, že napríklad keď si iba keby sme si poskákali a začali len tak vykrikovať, že hurá, mávať rukami a skákať,
tak nastane fyzický pocit nabudenia. Uh-huh. A ten fyzický pocit nabudenia je ale príjemný. A tento príjemný pocit fyzického nabudenia je spojený s príjemnými pozitívnymi emóciami, ktoré sú spojené s nabudením. Napríklad, že radosť. My by sme dokonca ani nemuseli kričať hurá pri tom skákaní. Mohli by sme kričať, že kniha alebo kocka. Že niečo, čo není spojené až tak emocionálne. Lebo, a teraz smerujem k tomu, že to není len tak, že emócie vytvárajú nejaký fyzický stav. Ale my môžeme vytvoriť fyzický stav, ktorý je podobný tým emóciám a budeme ich cítiť. Naozaj ľudia, ktorí keď sedia, kebyže ja tu sedím takto zhrbený, to znamená horšie dýcham, spomalí sa mi dých, spličí sa mi dých, ja sa začnem cítiť nielen fyzicky zle, ale ovplyvní to aj to, ako sa cítim emocionálne. Uh-huh. A naopak, keď budem sedieť vystretý, teraz dúfam, že nebuchám do mikrofónu, ale keď budem sedieť vystretý dokonca viacej takto, tak je určite viac pravdepodobné, že budem mať tie emócie, ktoré sú spojené s nabudením. S nabudením, ale platí aj iné. Že som muž, vy ste oproti mne, ste žena a ja môžem napríklad, keď budeme rozprávať o téme, s ktorou nesúhlasím s vami, budem bližšie k agresivite. Uh-huh. Lebo to je, stále je to ten nabudený stav. V každom prípade je veľmi tesné prepojenie medzi emocionálnym stavom a jeho fyzickým ako keby prežívaním. Tak. Možno, že je toto téma aj pre rodičov detí, pretože deti od útleho veku potrebujeme nejakým spôsobom naučiť, aby vedeli správne identifikovať svoje emócie. Deti sú veľmi spontánne, oni majú spontánne prejavy. Nad takýmito témami sa samozrejme nezamýšľajú a konajú impulzívne spontánne. Možno dokonca reflexne. A to dieťa, keď nevedieme možno správnym spôsobom, ono sa nenaučí dobre pomenovať a identifikovať, čo práve cíti. Ono cíti nejaké nabudenie, ale či je to radosť alebo je to strach, pokiaľ ho to nenaučíme správne identifikovať, môže v tom mať zmetok. Asi bude vedieť, ako sa cíti, nebude to vedieť pomenovať. To je jedna z tých dôležitých vecí, keď budeme hovoriť napríklad že o kontrolovaní emócií, tak sa ukazuje, že vedieť pomenovať svoju emóciu je začiatok tej kontroly. Uh-huh. Lebo vtedy to pomenovať emóciu je racionálna vec. Že to je hra na to, že ten telesný, to emocionálne nastavenie, že to sa tak volá. Ale je to začiatok kontroly. A je to začiatok tej kontroly. Takže ak chceme napríklad deti učiť práve pracovať s emóciami, tak ten prvý krok je mu povedať, že aha, teraz sa niečo deje. Dajme tomu, že dieťa sa roznieva. My to nejak odčítavame, že je roznievané. Dieťa sa roznieva, začne kričať, buchať hračkami. Tak môžeme sa s ním rozprávať, čo sa deje, ako sa cítiš. A ona povie, že zbila by som ho najradšej, alebo je zlý, zobral mi hračku. A keď sa spýtame, ako sa cíti, tak dieťa ani nemusí rozumieť tej otázke, ale aj tak sa môže pýtať, že cítiš, že máš teplo v hlave, máš chuť sa hýbať? A ona povie, že áno. A môžeme sa mu povedať, že toto veľmi pravdepodobne je, že sa hneváš. A teraz prichádza ďalší dôležitý moment, je naučiť tie deti, že to není zlé. Či už sa tešia, alebo hnevajú. Či už sú smutné, alebo radostné. Inými slovami, všetky emócie sú OK. Všetky emócie sú, presne k tomu som sa chcela dostať, že do nášho života potrebujeme batériu pozitívnych emócií, ale aj negatívnych. Oni dokopy vlastne tvoria ten emocionálny svet človeka. Všetky sú dôležité. Jedny sú negatívne, že cítime sa pri nich zle, a druhé sú pozitívne, cítime sa pri nich dobre, ale všetky sú užitočné. Že hnev nám pomáha získať to, čo chceme, alebo brániť to, čo nám niekto chce zobrať, že to je užitočná vec. Mm-hmm. A radosť nám pomáha trebárs signalizovať, že deje sa niečo dobré, alebo ak je to radosť s druhými ľuďmi, tak im ukázať, že im vďačíme za to, čo pre nás urobili. Že tie emócie sú veľmi užitočné, keď s nimi vieme pracovať a ten začiatok tej práce je, že aha, mne je toto. Napríklad druhý ten krok, tretí krok. Máme prvý krok, uvedomiť si, že čo prežívam. Druhý je, že to je OK. A tretí je, že prečo. Lebo všetky emócie sú spojené s potrebami. Že pozitívne emócie nám hovoria, že moje potreby sú uspokojené. A negatívne emócie mi hovoria, že moje emócie nie sú uspokojené. Moje potreby nie sú uspokojené. Hej, presne tak. A moje potreby nie sú uspokojené. A tým pádom je pri obi dvoch, akoby sa pracuje trošku inak. Že pri tých pozitívnych emóciách sa pracuje, že uvedomím si,
ja neviem, prežívam hlbokú lásku alebo náklonnosť, tak je dobré si to uvedomiť a otázka je, že prejavím, neprejavím, hodí sa to, je to dobré. Ja odporúčam väčšinou ľuďom, že keď prežívajú pozitívne emócie, tak byť spontánnejší a radšej si počkať na to, či to bude možno trošku trápne, alebo naopak veľmi dobré. A pri negatívnych emóciách im hovorím, že najprv s tým chvíľku pracujte skôr, ako to spontánne dáte von. A tá práca napríklad je, že verbalizovať to, povedať, že hnevám sa, pretože toto a toto sa stalo. Áno, tá práca, presne tak, nemôžeme, na jednej strane nemôžeme tie emócie potlačať v sebe, lebo o tom sme my už v našej diskusii v niektorej predchádzajúcej časti hovorili, že to môže viesť ku vzniku psychosomatického chorenia a podobne. Na druhú stranu, ani úplne spontánne a bez kontroly prejavovanie emócií nie je úplne v poriadku, pretože by to mohlo narušiť nejako sociálne fungovanie a týka sa to najmä tých negatívnych emócií. Vy hovoríte, že jeden zo spôsobov, ako regulovať negatívne emócie, je s nimi chvíľku počkať a ich verbalizovať. Teraz sa veľmi hnevám. A ja tiež niekedy radím dať si 10 sekúnd. To je to, počítaj duchu do 10. Niekomu by bolo treba 10 minút, ale niekomu aj 10 minút, presne, nielen 10 sekúnd. A ona, tá emócia má svoj, veľmi rýchlo štartuje, má pík, má kratučké plato, ale ona potom začne ako keby odznievať. To, čo si ľudia neuvedomujú, je to, o čom hovoríte, že emócie, ktoré vznikajú spontánne ako reakcia na vonkajšie okolie, sú veľmi krátke. Trvajú naozaj niekoľko sekúnd. Ale ak sme roznevaní pol dňa, alebo ak sme smutní 4-5 dní, to není chyba tých emócií, to je tým, že s nimi racionálne pracujeme tak, že ich rozbiehame. Hej, že keď nás niekto roznevá a nepovieme mu to, čo je niekedy veľmi dobrá verzia, že mu to nepovieme, ale v hlave roztáčame to, že ten človek ma naštval, krivdí mi, to je svinia, prečo to urobil, jak mu to vrátim. Cyklíme sa v tom. Tak to, že sme nahnevaní pol dňa, to si robíme sami a ne tie emócie. To je asi dôležité, čo hovoríte. Takže je dobre si akoby pri tom uvedomení, že prežívame emóciu, napríklad si hovoriť, že OK, že to je signál. Že to není, že tí druhí mi robia zle, alebo mi robia dobre. To mi môj mozog a moje telo signalizujú vyhodnotenie tej situácie. A vlastne byť im vďačný za to. To, čo ľuďom hovorím, že tešte sa, že máte emócie, kebyže ich nemáte, tak ste stratení a nie ste schopní ani výjsť z domu. Že emócie nám veľmi pomáhajú nelen vyhodnocovať situáciu, ale hlavne, a tá najkrajšia vec na emóciách je, ja mám na to takú metaforu, že kebyže máme emócie, tak náš život by bol ako omalovánka, ale len tie, len tie čierne čiary. A emócie nám vymalovávajú ten život, že je potom taký pestrý, že je hlboký. Niekedy je hlboký negatívne, niekedy je hlboký pozitívne. Ale je pestrý. Ale je, vďaka tomu je pestrý. A že potláčať emócie je ako jedna z najnerozumnejších a najubližujúcejších vecí, ktoré si môžeme robiť a mnohí si to robíme. Skúsme sa vrátiť teraz ku psychológii šťastia. Už som avizovala, že ste tvorca tohto konceptu, tak nám ho trošku približte. Čo to je? Tak to som vám vďačný, že to tak vznešene nazývate, že koncept psychológie šťastia. Ale áno, je to tak jednoducho akoby zbierka rôznych zdrojov šťastia, o ktorých ľuďom rozprávam. A keď som to chcel nejak aj popisne nazvať, tak som vymyslel, že psychológia šťastia. Ale v princípe ja vychádzam z pozitívnej psychológie, čo je normálne oficiálny smer v psychológii, ktorý asi pred 20 rokmi vznikol a ktorý si zobral za úlohu skúmať veci, ktoré prinášajú človeku akýby šťastie a že sa oplatí potom kvôli tomu žiť. 20 rokov, to znamená, že to je relatívne nový a moderný smer. To je relatívne moderný, nový smer. Áno, 20 rokov je nič. Je nič. Nič. A naozaj tá psychológia vychádza historicky presne z toho, že pomáhala ľuďom prekonať tie ťažké obdobia. Je to tá psychoterapia, ale psychológia skúmala, aký je človek od tých inštinktov, cez tie reflexy, pozornosť. A hlavne aký ten psychoterapeutický, klinický smer sa hlavne zaoberal tým, že čo ľuďom nefunguje, ako im pomôcť. Áno. A preto pred tými 20 rokmi vtedajší prezident Americkej asociácie psychológov Martin Seligman vyhlásil, že poďme skúmať aj to, čo ľuďom robí dobre, robí ich šťastných. A vlastne keď robia to, tak majú pocit, že ten život stojí za to žiť. A toto je vec, ktorá mne sa páči,
lebo ja vo svojej praxi učím ľudí, ako riešiť konflikty, ako zvládať stres. A to je stále tá negatívna stránka sveta. A aj napríklad vo vzťahoch, keď sa s nimi o tom rozprávam, tak ľudia začínajú hľadať, že čo majú robiť, keď im není dobre. Áno. A ja im ešte hovorím, že počúvajte, že skúste ale venovať svoj čas, energiu, napríklad vo vzťahoch, či už v práci alebo doma, vtedy, keď vám je dobre. Lebo keď nám je dobre a nič sa nedieje, tak ako sa vezeme väčšinou. A pritom sa ukazuje aj v tých štúdiách a výskumoch, že vtedy, keď sme v pohode, sa rýchlejšie učíme, radšej sa učíme, radšej experimentujeme s novými vecami a to je cesta k tomu, ako získať nové návyky. A napríklad tej psychológii šťastia získate nové návyky nám nepomáha len byť šťastnejší, ale ukazuje sa, že nám pomáha potom lepšie zvládať tie aj ťažké ostatné situácie. Úlohy života, vlastne sme spomenuli učenie, práca a tak ďalej, to všetko sa dá lepšie zvládať. A čo teda môže byť tými zdrojmi šťastia? Ako sa človek môže takto naladiť? Povedali ste, že keď nám je dobre, tak sa vezieme. Asi by sme sa nemali iba viesť, mali by sme niečo robiť aktívne. Hej, čo teda? Môžeme si, niektoré sme už spomenuli, že tých oblastí je asi 30 a teraz sme spomenuli všímavosť, čo je presmerovanie, práca s pozornosťou, že presmerujem pozornosť na prítomné dianie, to je taká najvšeobecnejšia definícia, na prítomné dianie, že nech sa deje čokoľvek, tak si plne začnem uvedomovať zo sekundy na sekundu, čo sa deje v mojom tele, v mojej mysli, vonku. Tu a teraz. A druhá vec pri tej všímavosti je, že nech sa deje skoro čokoľvek, tak to vnímať zvedavo a láskavo to prijímať. My máme mačky, takže ja sa hrám s tým, že to je, ako keby som sa pozeral na mačky, ktoré sa naháňajú a blbnú. A teraz, keď to zoberiem na realitu, že mohol by som mať aj stres z tejto situácie, čo asi nejaký mám. Ale ja sa na túto situáciu pozerám, že si uvedomujem, že a to som kde? Že to sa len tak mi hocikedy nestane. Som tu medzi zaujímavými ľuďmi, riešim zaujímavé veci. A mám sa dobre. Aj keby sa vás pýtate nejakú otázku, ktorá ma vyhodí z konceptu, tak sa budem na to pozerať, že aha, že to je zaujímavé. Je to výzva k niečomu pozitívnemu, určite. Hej, hneď takú otázku mám v talóne. Z týchto vecí, ktoré sme doteraz povedali o regulácii emócií, o tom, že existuje minimálne 30 spôsobov alebo zdrojov toho, ako pritiahnuť v úvodzovkách šťastie do svojho života, čo si z toho môže zobrať bežný človek. Pod bežným človekom mám teraz na mysli zbierku všeobecnej populácie. To znamená žena v domácnosti, ITčkár, študent, predavačka, učiteľ, lekár, učiteľka v materskej škôlke, čokoľvek, čo nám napadne. Manažer, obchodník, áno. Lekár. Čo si z toho treba zobrať? A ja tu nás skončím a pôjdem domov. No, do bežného života. No je kopec vecí, ktoré ľudia už robia, ale uvedomujú si, že to prispieva ich šťastiu. No radšej ich zopakujme. No, takže napríklad, že keď niekto má záhradku a ide do záhradky okopávať, tak sa ukazuje, že fyzická námaha, a či už to je športovanie alebo fyzická práca, ja milujem rúbanie dreva napríklad, že záhradku nemám, ale že fyzická práca spôsobuje to, že sa namáha. A pri námahe sa spúšťajú napríklad hormóny. Áno, určite. Aj? Takže a tie hormóny prinášajú nám šťastie. Endorfíny pri pohybe. Už sme spomenuli fyzickú námahu, fyzickú prácu, šport sme spomínali, pohyb vonku. Takže pobyt vonku je akoby ďalšie. Že keď si zoberieme prirodzenosť človeka, tak jedna z prirodzeností človeka je, že sa non-stop hýbeme. Že všetky generácie spätne boli non-stop vonku, čo je... My sme outdoorové zvieratka, my sme zvyknutí na to, že to je okolo nás zelené, že to šumí, že spievajú vtáky, že zúrčí potok, že vidíme oblohu a na to je naša myseľ naprogramovaná. Áno, to je že, skrátka, ryba, ktorá žije v jaskyni, je nastavená celým svojim organizmom na tmu tmúcu a má vyvinuté zmysly na to, aby si užívala tú tmu, ak asi je tá ryba schopná to užívať. A naše zmysly, všetko je nastavené na pobyt vonku a ešte na to, že sa non-stop hýbeme. Všetci naši predkovia, muži, ženy, deti, starí, mladí, sa non-stop hýbali. Tie štúdie dneska napríklad na deťoch ukazujú, že ak sa nemýlim, tak 15% detí má nula pohybu denne. Každé štvrté dieťa je asi 15 minút vonku denne. Hej? A ešte moja generácia, čiže to už možno 3 generácie naspäť, alebo 2,
Moja generácia v 70-tych, 80-tych rokoch my sme boli vonku 4 hodiny denne. A to vplýva na to, že či sa máme dobre alebo zle. Pre bežného človeka tá odpoveď je, hýbte sa koľko môžete. Uh-huh. Ak chodíte do práce autom, tak skratka skúste s tým autom zaparkovať 2 km od práce a chodte tie 2 km do práce peši, uh-huh, a potom 2 km z práce peši do auta. Ak jazdíte mestskou dopravou, vystúpte o 2-3 zastávky skôr a choďte peši. Samozrejme, že sú ľudia, ktorí radšej budú športovať. To znamená, že vybehnú si niekde, alebo ja doznám rád to, že ľudia behajú na tých pásoch, lebo to je hodne mechanická činnosť. Sice urobí fyzicky, akýby tu aj tie hormóny spustí, ale neprináša tú prirodzenú radosť zo života, mm-hmm, ako keď chodíme vonku. Samozrejme, je to o kúsok lepšie, ako chodiť po frekventovanej ulici. A o kúsok lepšie, ako nerobiť nič, samozrejme. Ako nerobiť nič. A k tomu sa chcem teraz dostať. No. Toto by bol ideál. Toto si môžu všetci tí, ktorých sme menovali, naozaj z nášho rozprávania zobrať. Povedzme si ale, aká je realita. Už ste naznačili tie deti, ktoré majú takmer žiadny pohyb a veľké množstvo dospelých takisto. A prídeme z práce, v ktorej tak či tak väčšinu času sa nehýbeme, sme doma a nastupujú sociálne siete. Akým spôsobom sa podieľajú na vzniku šťastia alebo naopak na jeho kradnutí? No, napríklad sú štúdie, ktoré skúmali, že keď trávime nejaký čas na sociálnych sieťach, mm-hmm, že ako to ovplyvňuje náladu. Mm-hmm. A ukazuje sa, že prvá hodina je celkom v pohode. Či už sú to tínedžeri, alebo dospelí, alebo chlapci, alebo dievčatá, tak prvú hodinu si vieme ešte užívať. Či už si dopisujeme s niekým, alebo si prezeráme príspevky. A potom klesá nálada a ovplyvňuje mieru úzkosti, mieru spokojnosti s vlastným telom a výzorom, ovplyvňuje mieru depresívnych symptómov, čiže pribúdajú. Takže prvá hodinka OK, a potom už radšej ne. A to platí ale aj pre iné neproduktívne činnosti. Ešte voľakedy dávno Mihály Csikszentmihalyi, to je maďarský psychológ, ktorý emigroval ako dieťa s rodičmi do Ameriky, uh-huh, a on skúmal tzv. Flow. Uh-huh. Flow je jeden zo zdrojov šťastia, uh-huh, a flow je pocit, kedy sme plne ponorení do nejakej činnosti, ktorá je tak namáhavá, že musíme makať naplno a zároveň ju zvládame, tú činnosť. Uh-huh. A ukazuje sa, že keď robíme namáhavé činnosti, ktoré vyžadujú naše zapojenie, tak nelen, že nevnímame čas, že zabudneme na celý svet, zabudneme dokonca na vlastné telo, prestaneme vnímať emócie, ale keď sa z toho vynoríme, napríklad keď niekto športuje, ja si pamätám, keď som hrával futbal, tak to som ani nevedel, že čo som robil, ale cítil som sa úžasne, ale keď som sa vynoril, tak som si hovoril, že wow. Uh-huh. Alebo mám to v práci, keď, uh-huh, robím so skupinami ľudí, tak ja zabudnem úplne na čas a mne je jedno, či robím 2 hodiny, 7 hodín. Uh-huh. Unavený som, ale keď sa z toho vynorím, tak mám úžasný pocit, že čo všetko mám za sebou. A teraz sa vrátim k tým sociálnym médiám. Uh-huh. Keď sa skúmalo, on to skúmal ešte, keď boli iba televízory a neboli internet, ale keď sa skúmalo, že kedy ľudia najviac zažívajú to flow, to ponorenie. To ponorenie sa, kedy nevnímajú ostatné. No, tak napríklad najviac to ľudia vnímali práve, keď športovali, boli so svojimi kamarátmi a v práci. Ale najmenej to vnímali, keď pozerali televízor. A dneska platí to isté, keď pre sociálne siete, že keď sme tam konzumenti, tak vlastne nerobíme nič namáhavého a veľmi rýchlo prichádza ten pocit nezmyselne stráveného času, čo neprináša na pocite, že wow, aký mám život. Mm-hmm. Naopak, tam ešte je kopec negatívnych aspektov, napríklad práve ten, že tam veľmi rýchlo naskakuje ten porovnávací aspekt. Áno. Že všetci sú krásni, slávni, šťastní, bohatí, a ešte úspešní. Sú aj na dovolenke. Ešte sú aj na dovolenke, na žúrke, s mojimi kamarátmi a ma nezavolali. Hej? A prichádzajú skôr tí zlodeji šťastia a to sociálne porovnávanie, ktoré tu nad tým konkrétnym zlodejom šťastia je brutálne silné. Že to je jeden z tých najsilnejších zlodejov šťastia, keď sa začneme porovnávať s tými, ktorí sa majú lepšie. Dokonca sa ukazuje, že aj keď vieme, že to je skreslený pohľad reality, že ja viem, že oni nie sú na dovolenke furt, ináč furt makajú v robote, tak my ale v tých príspevkoch my vidíme len ten krajší výraz. Mm-hmm. Byť šťastný dá sa naučiť tak, ako napríklad bicyklovať?
Hej, väčšina ľudí má predstavu, že šťastie je o tom, že či to k vám príde, alebo nepríde. Hej? Či je niekto to dieťa šťastený, alebo ten smoliar. A to je jeden z tých mýtov o šťastí, že na šťastie sa nečaká, šťastie sa robí. Šťastie sa robí? Šťastie sa robí. Že to je aktívna činnosť, tak ako sa učíme bicyklovať, tak zisťujeme, jak sa to robí, že ako sa pedáluje, ako sa udržuje rovnováha a potom to trénujeme. A platí to pre všetky tie oblasti, o ktorých sme hovorili, hej, že nedá sa čakať na to, že či pôjdem von, no von sa musíme rozhodnúť ísť, naplánovať si to, najlepšie si zavolať nejakých kamarátov alebo zobrať rodinu a ísť s nimi von, že to sa aktívne robí. Ak sa chceme ponoriť do nejakej činnosti a zažiť to flow, treba si vybrať činnosť, ktorá sme relatívne dobrí, baví nás a zároveň si vybrať niečo ťažké v tej činnosti. A dokonca ukazuje sa, že potrebuje mať minimálne 20 minút na to, aby sme sa do nej ponorili, mm-hmm. lebo toľko trvá, kým sa začneme sústrediť. Hej? Mne to pripomína možno peknú metaforu. Nedá sa naučiť bicyklovať tým, že si ten bicykel kúpim a budem sa na neho pozerať. Musím si naň sadnúť a musím to začať skúšať, zisťovať, čo ide a čo nejde. Podobne to bude nestačí aj s tým si pozrieť, nestačí si pozrieť YouTube-ové video o tom, jak sa človek bicykluje. Jak sa má bicyklovať, presne. Nestačí si pozrieť YouTube-ové video o tom, ako byť vďačný, mm-hmm. ale naozaj tie odporúčania, tie návody začať aktívne robiť. Napríklad niekomu povedať, naozaj som ti vďačný za to, že si pre mňa urobil toto, cením si to. A teraz moja posledná otázka, úplne na záver. Tri dobré tipy Aleša Bednaříka pre šťastný život. OK, OK. No prvý určite vychádza z toho, čo ukazujú najviac tie štúdie. Napríklad najdlhšia štúdia, asi 90 rokov trvá, ukazuje, že je jedno, aké máte vzdelanie, do akej miery ste zdravá, ako ste bohatá. Výsledkom toho, či ste v nejakom období života šťastná, je, aké máte vzťahy. Mm-hmm. Takže pravidlo číslo jedna je, že venujte svoj čas, energiu a peniaze ľuďom okolo vás, či už sú to príbuzní, kamaráti, kolegovia, ale aj úplne cudzí ľudia okolo vás. Sú napríklad experimenty, ktoré ukazujú, že keď sa začnete vo vlaku alebo v autobuse baviť s niekým vedľa vás, tak to prinesie aj druhej strane, aj vám, normálne šupu šťastia, že ste sa porozprávali s niekým. Máme väčšinou obavu, že otravujeme niekoho. Uh-huh. Ne. Dobre, takže to máme takže vzťahy. Takže venujte sa vzťahom, pestujte vzťahy. Odporúčanie číslo 2, keď môžete sa hýbať, hýbte sa. Každý deň 15, 20, 30 minút, hodinku, urobte si ráno rituál nejakého cvičenia, večer nejaký rituál cvičenia. Keď môžete ísť na prechádzku, choďte na prechádzku. A pravidlo číslo 3, my sme outdoorové zvieratka, čiže tie vonkajšie zvieratka, naozaj choďte von. Keď idete von a najlepšie do prírody, do lesa, tam není len viacej kyslíku, ktorý nám prospieva, ale je tam zelená príroda, sú tam vône, na ktoré naše telo a náš mozog reaguje veľmi pozitívne. Napríklad, že v tom lese, kde sú miliardy tých listov, ktoré sa hýbu, sa naša pozornosť, ktorá sa celý deň musela na niečo sústrediť, tam sa tá pozornosť rozptýli a my oddychujeme. Takže pohyb, ľudia, vzťahy a buďte vonku v prírode. Toto, keď budete robiť, vám garantujem, že o 10% budete šťastnejší. Povedal Aleš Bednařík, hepitarián a tvorca konceptu Psychológia šťastia. Dnes sme toho o šťastí povedali naozaj veľa. A hoci pre každého človeka znamená niečo iné, asi sa zhodneme na spoločnom tvrdení, že je to určitý stav. Stav spokojnosti so sebou, so svetom, okolo seba a so svojím životom, ktorý však ale musíme aktívne hľadať a niečo preto aj urobiť. Milí diváci, dnešnou diskusiou sme ukončili sériu stretnutí s odborníkmi, ktorú pre vás pripravila v spolupráci so Slovenskou televíziou Liga za duševné zdravie. Moje meno je Soňa Belanská a touto reláciou som vás po celý čas sprevádzala. Ďakujem za pozornosť. Verím, že sme do vašich obývačiek priniesli niečo nové a zaujímavé. Zostávajte zdraví a šťastní. Dovidenia.